Počúvate Mládežové podcast s Kikou a Sisou. Ahojte, milí naši poslucháči. Po dlhšom čase tu máme znova kakaoko. Verím, že sa z toho veľmi tešíte. A my sa tešíme, že naše pozvanie prijal otec Janko Kliment. Tak ho vítame tu medzi nami. A tí, ktorí ho poznáte, tak ste ho už možno stretli tuto vo Vinici alebo niekde v blízkosti centra, pretože momentálne má na starosti teda komisiu pre mládež Bratislavskej arcidiecézy. A teda... Janko, ty si kňaz, tak my nás, máme takéto teda, toto sme tak odpozorovali. Máte dobrý postreh. Hej, snažíme sa. No, že možno taká prvá otázka by bola, že ako si sa ty dostal ku kňazstvu? Aká bola tvoja cesta? No, bola taká zaujímavá. Dostal som sa k nemu okľukou, totiž to už na gymnáziu v Leviciach. Som tak nejak začal cítiť v sebe to povolanie. A keď došlo na lámanie chleba, že bolo sa treba rozhodnúť kam ďalej, tak urobil som taký Jonášovský krok. Jonáš tiež sa chcel vyhnúť proste tomu poslaniu proroka. No tak ja som sa chcel vyhnúť tomu kňazstvu a odpratal som sa na matfís. No a myslel som si, akože bol som dobrý v matematike, hej, trošku sa pochválim. Myslel som si, že na to matfíze ma to možno prejde, ale neprešlo. Takže v treťom ročníku na matfíze som dospel k tomu, že pán ma naozaj volá. Ten matfíz som si ešte dokončil a potom hneď v zápätí po štátniciach som sa hlásil na teológiu a do kňazského seminára a som tu. A keby som to mal ešte tak nejak zhodnotiť, že ako sa to vo mne tak rodilo, to povolanie, alebo vyvíjalo, myslím, že najmä cez kňazov, ktorí pôsobili u nás v Žemberovciach, som ich tak obdivoval a vnímal. A oni ma tak zaujali, že toto by som možno chcel robiť. No a hlavne som veľa nad tým premýšľal. A v určitej fáze na tej základke ešte som veľa čítal knihy. Ja som taký trošku knihomol, sa priznám. No a jak som postupne tak čítal aj na Gimply, tak začalo mi to dávať zmysel a logiku. Malo to hlavu a petu a som si povedal, že toto je pravda, tejto pravde chcem slúžiť. Takže to je moja výpoveď. No a keď si teda knihu mal, tak akú knihu by si našim poslucháčom tak špeciálne odporučil? Že čo je taká kniha, čo je taká, čo ťa nejak zaujala tak výnimočne, alebo tak? No, mňa zaujalo strašne veľa kníh. Momentálne čítam kultúrne dejiny Klímy. Ale teda, akože asi sa pýtaš na takú duchovnú literatúru, hej? Ako to uchopíš? Určite veľmi ma zaujala kniha Úvod do kresťanstva od Josefa Ratzingera. To je taká moc múdra, ale ja mám rád práve, že také múdre knihy, také náročné. Takže túto by som rozhodne odporúčal náročnejším čitateľom. A potom životopisy svätých, akože dosť som fičal na, ak to tak môžem povedať, na Pátrovi Píovi, predtým na Jánovi, Máriovi, Vianejovi, že to boli proste také moje kňazské inšpirácie z minulosti. Ale tých kníh je naozaj nesmierne veľa odporúčania hodných. Až teraz v rýchlosti neviem povedať, že ktoré by som dal do pozornosti. Ja si rýpnem trošku do tých klimatologických vývojov. Že čo si ty študoval na tom matfize? No, na tom matfize som najskôr študoval všeobecnú fyziku prvé 2 roky a potom sa bolo treba rozhodnúť na nejakú špecializáciu. Tých možností bolo, myslím, 10 alebo 11 rôznych fyzikálnych špecializácií. No a s mojim spolubývajúcim vtedajším sme tak dumali, že čo asi. Predtým sme sa amatérsky venovali astronómii, takže jedna z možností bola astrofyzika. Ale sme si povedali, že skúsime niečo iné a podobné tomu, tak ešte tam bola geofyzika. No a tá tretia možnosť bola meteorológia a klimatológia. Tak nakoniec zvíťazila táto možnosť. A diplomovku som písal z klimatológie, takže som viac menej vyštudovaný klimatológ. A objavuje sa toto ešte nejak teraz nejak v tvojom živote, že si vyštudovaný klimatológ, vieš z toho nejak
čerpať? No, v poslednom čase veľmi, lebo tak viacej sa hovorí o klimatickej zmene a klimatickej kríze a klimatickej úzkosti a podobne. Globálne oteplovanie, to sú také termíny, ktoré, no povedzme, že pred vojnou a pred pandémiou leteli. Teraz trošku opadol záujem o globálne oteplovanie a čo to pre nás znamená a ako to ideme riešiť. Ale mňa to stále zaujíma a dosť sa tomu v poslednom čase venujem, lebo jednak som mal takú výzvu, že napísať niečo do katolíckych novín na túto tému, tak urobil som rozhovor s jedným klimatológom a napísal som článok. Vyjde to 15. mája. Tak sa tešíme a určite si prečítame, lebo myslím si, že aj napriek teda iným ťažkým témam je aj téma globálneho oteplovania veľmi dôležitá a myslím si, že mladých možno aj to zaujíma, že veľa mladých určite im záleží na našej planete a na možno aj takej starostlivosti o našu Zem. Tak mi iba tak napadlo, že čo je možno taký tvoj pohľad, že čo možno tak máme robiť, aby sme teda niečo zmenili. No, nechcem byť skeptický, ale čokoľvek urobí jednotlivec, tak zemeguľa to nepocíti. V podstate by som mohol povedať, že je to jedno, čo urobím ja, alebo ty, alebo Kika. Museli by to urobiť všetci, alebo musela by to urobiť veľká väčšina obyvateľov našej matičky Zeme, aby sa to nejako prejavilo. Ale v zásade žiť skromnejšie a úspornejšie. Akože za jednotlivca. Ale to je len samozrejme časť riešenia. Potom ďalšie kroky sú oveľa významnejšie, ktoré musia nasledovať. Čiže ešte, aby som to možno tak nejak v jednej vete alebo v kocke zhrnul, že ak ja niečo urobím, alebo ktokoľvek z poslucháčov tohto podcastu, že budeme žiť skromnejšie, tak môžeme mať z toho akurát dobrý pocit, ale náš príspevok je žiaľ zanedbateľný. Nože, ale veľa zanedbateľných príspevkov môže vytvoriť nezanedbateľný príspevok, nie? Isté, ale to som už vlastne povedal, že museli by tak urobiť všetci obyvatelia našej planety a oveľa dôležitejšie v tomto zmysle sú systémové riešenia, to je jasné. No a možno ešte viac, čo môžeme urobiť, je sledovať túto problematiku, premýšľať nad tým a kto má talent a múdru hlavu, tak možno vymyslí nejaké inovácie, ktoré keď sa presadia v priemysle alebo vôbec vo fungovaní našej spoločnosti, tak to bude potom ten príspevok rozhodujúci. Dobre, teda okrem toho, že si vyštudovaný meteorológ. A klimatológ, pardon. Viem aj, že si vášnivý cyklista. Ako si sa k tomuto dostal? Ako si sa stal vášnivým cyklistom? No jednoducho tak, že mám o 4 roky mladšieho brata a medzi súrodencami vždycky je nejaké súperenie. V čomkoľvek, ten mladší sa chce vyrovnať staršiemu, dotiahnuť sa. No a tak sme si vymýšľali ako decka proste všelijaké disciplíny a športy a nakoniec to skončilo pri bicykloch, že sme sa pretekali a naháňali. A to ešte na starej Ukrajine a teda takýchto lešeniach. No a potom sme postupne presedlali na kvalitnejšie stroje a nejak nás to chytilo a dodnes spolu chodíme na dovolenky, kde bicyklujeme. Plus, ešte keby, že môžeme doplniť, tak akože ja som aj dosť taký pasívny športovec, že rád si pozriem nejaký prenos a prenosy z cyklistiky ma tak zaujali v tom zmysle, že akože dá sa to pozerať, že popri tom robíte čokoľvek iné a ide vám to. Čiže to sa nepozerá ako film. A potom vždycky je napínavá tá koncovka a to sme tak akože striehli, že ako to dopadne. Takže. A sme sa tak proste motivovali, že hej, že proste aj my budeme takí makači. Tak brat sa viac menej dal na to poloprofesionálne. Už ma dávno predbehol a dávno je na tom o mnoho lepšie ako ja, ale stále nás to baví. Teda stále to baví aj mňa. Teraz v tomto období, keď sa blíži sa nám Veľká noc,
tak by nás zaujímalo možno, že ako vyzerá tvoja príprava na Veľkú noc a možno ako by si nám odporúčil prežiť túto Veľkú noc, tieto najbližšie dni. Tak moja príprava na Veľkú noc spočíva v tom, že si dám nejaké pôstne predsavzatie a snažím sa ho držať. A nejako tak intenzívnejšie vnímam, že je pôst a že treba niečo pre to urobiť. Čiže to je taká štandardná príprava, asi by som povedal, že pôst je skrátka, každý kresťan by mal na sebe zamakať a niečo urobiť, aby ten vzťah s Bohom bol, aby som mal bližšie k Bohu, aby som posilnil ten vzťah. No a potom taká kňazská príprava je, že človek si prejde tú liturgiu, nachystá si kázeň, natrénuje si nejaké spevy. To je taká praktická stránka prípravy. A aká bola ešte otázka, že čo by som chcel odporučiť, ako prežiť túto Veľkú noc? No, tak po dvoch rokoch, alebo po troch rokoch budeme, lebo v lani a predvlani boli kostoly zatvorené a ľudia boli odkázaní na nejakú domácu liturgiu alebo na televízne prenosy. Takže po troch rokoch znova môžeme sláviť veľkonočné sviatky v chrámoch, čo je super, veľmi sa z toho teším a myslím, že aj ľudia budú takí vďační a radi prídu. Takže by som odporúčal znova si tak tú liturgiu, ktorá je asi takým najväčším, alebo ktorá predstavuje takéto gro toho prežívania Veľkej noci, aby sme si ju tak užívali. Aby ste si ju tak užívali a dúfam, že si ju užijeme, že budeme šťastní, že znova proste môžeme v spoločenstve prežívať a sláviť tieto sviatky. Ja by som možno ešte tak do toho ripla, ale ak to je osobné, tak nemusíš odpovedať. Aké si si ty dal predsavzatia na pôst? Není to ani osobné, ani tajné. Moje predsavzatie bolo, že maximálne jedna káva denne. Preto som aj odmietol vaše pozvanie na kávu dneska ráno, lebo dal som si ju hneď, ako som sa zobudil. A tým pádom mám vyčerpaný limit. A tak to je také praktické, takisto sa snažím menej jesť, aj keď som chudý. A potom to sú také, nazval by som to, že materiálne predsavzatia, ktoré a ešte bez alkoholu, že no alkohol, že úplne nič. A potom také duchovné, akože zlepšiť ranné rozjímanie, skrátka prečítať si biblické texty, ktoré sa čítajú pri svätej omši v daný deň a popremýšľať nad nimi. Nie len kvôli kázni. No a keďže teraz je teda tvoja služba aj tuto v komisii, tak možno taká otázka, že čo by si tak teraz odkázal mladým, ktorí nás počúvajú, ktorí možno aj chodia do Hynice, alebo teda sú v našej diecézy, alebo možno aj mimo našej diecézy. To je taká ťažká otázka, že nejaké posolstvo, ktoré zarezonuje povedať. Tak mladí, ktorí chodia do Hynice, odkazujem, aby chodili naďalej. Je to skvelé miesto a akože vnímam, že najviac mladí potrebujú spoločenstvo a najviac riešia vzťahy, tak Vinica je také dobré miesto, kde sa dá zažiť aj spoločenstvo a kde sa dajú riešiť vzťahy. A tým, čo do Vinice nechodia, aby prišli. A k Veľkej noci by som im odkázal, aby, lebo teraz žijeme takú zvláštnu dobu, že proste začali sme riešiť veci, o ktorých sa nám nesnívalo, že budeme niekedy riešiť. Môj odkaz je, že Kristus vyhral, že Ježiš vstal. To znamená, že aj tieto ťažké veci, ktoré doliehajú, tak s Božou pomocou zvládneme. A posledná krásna bonusová otázka, že aký zázrak si v poslednom čase zažil? Fúha, no moje najobľúbenejšie ročné obdobie je jar, ktorú práve žijeme a pre mňa je zázrak, ja hoci som alergik a trošku pri tom trpím, ale pre mňa je zázrak, že proste po zime tie holé stromy a holé kriaky zakvitnú. Milujem to. Proste tie ružové, biele a žlté farby, ktoré teraz vidno,
tak podľa mňa je to zázračné. Dobre, tak ďakujeme za to, že si prišiel k nám do Mládežba podcastu a milí poslucháči, my sa počujeme opäť po Veľkej noci pri ďalšej časti. Tešíme sa na vás. Čaute! Ahojte!